chýba ti odvaha. Tak pod so mnou zarev jak lev, na celý svet nech je počuť ten rev. Keď aj ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha, tak ukáž všetky, čo je v tebe, to srdce levie nosíš v sebe. Tam čo, lepšie na prihrávka? Hora, nech si beriem tú 16-ku potom na záre, lebo nechcem tu kričať. Ty som ho vzniel, tak si napíš. 16-ka, ježi? Zakrič mi, nech si zabera. Akurát išli. Brankárovi. Skôr mal zakončiť. Toto bude horšie, pozri. Není tam Goran. Ale moja
Hovoríš hráčov si to? Pozor, pozor. Tu máš volí sa, Miško. Nehovorím, ne, tak. Miša, vybehni! Miša, vybehni! Oni chcú ísť až do brány, to je neuveriteľné. Thank you.
že nikdy nechýba ti odvaha. Tak ukáž všetky, čo je v tebe, to srdce levie, nosíš v sebe. Hori zadu hráči!
Výborná. Zakončuj. Zakončuj. Ale nie z uhla. No, ešte. Zakonči, zakonči. No, ešte niekto. Poď ešte. Poď mi. Poď. Á, škoda, dobre. Vydýchaj, nebež pre tú loptu, vydýchaj! Máš čas. Bližšie choďte, bližšie! Poď, poď! Nesmie, dobre Gori, výborne, podľa neho, Gori! Hoci ju! Daj, zakončí! Kam si to dávaš? Páne Bože! Čo ešte chce? Domčo! Tvrdšie, Domčo! Daj mu späť. Výborné, daj. A. Dobre, Gora, výborne, Lávačka! Mário, proti lopte! Zakončí. Poď, poď, Viki, ja z prvej! Výborne, Domčo, výborne. Dajte z toho gol. Á, škoda. Teraz, poď Gori! Dobre. Poď Gori, poď Gori! Výborná. Chyťu. Výborná, Goran, výborná, nevadí.
Kluziu, krásna. Skočí. Dobre. Ešte vráca sa do bránky, Mišeno. Ami, poď k nemu, Ami! Hraj, Boris! Mišo, do rúk, Mišo! Napalo! Čo bolo, Boris? Rovnače, jak aut? Mišeno, vybehnú tvoja do rúk. Hráča, odbraní! Ostan pri tej tyčke, Mišo, stred brány. Dobre, odkopni. Výborne, ťahaj. No. Ty kokos, pekne, výborne. Pozri ten Leko, ja ho dobehol, ty kokos. Videl si to? No, utlačil ešte. To je sústredenie. Tam boli galéje. Teraz je zle. Poď jej pomôcť! Erik! Ami! Proti lopte! Amen. Out! Poď, Erik! Poď, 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 poď,
Erik, poď po ibom. Poď! Máme, sáč červený. Sáč. Zasekni ho. Poď na ňu, Erik, poď! Poď štartu, nechoj mu tam Alex, tam je Domčo! Strieľa Dominik! Domčo! To mala byť strieľa! Treba strieľať! Hneď strieľa! Výborne Erik, to je ono! Pekná prírovka, Boris, výborná. Kam beží, toto je. To Jurko bežal kam, si videl? On bežal od neho preč. Kokos, to som ešte nevidel. Ježišmária. Dobre, Goran, výborné, tvrdé. Tak
teraz, ale... Poď, Majko! Poď, rýchlo, rýchlo! A my proti lopťami! Do ulice, do uličky, jo! Nepúšťaj! Pejky napredu! To ono, hoci, poď! Ešte, Jožko! Eriček, tvrdšie, Eriček! Onom! Bože! Poď, poď, Bori, poď! Pečko, hraj! Pejky! Pečne! Daj, však bojujte! Na zadnú, pôjdem čo, na zadnú. Daj na zadnú! Keď aj ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha, tak pod so mnou zarev jak lev, na celý svet nech je počuť ten rev. Keď aj ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha, tak ukáž všetky, čo je v tebe, to srdce levie, nosíš v sebe. Poď, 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 každý hráča! Gori. Vysuň niekoho, vysuň ho! Govori lepšie! Ejha, fú, to bolo šťastie. Kokos rovno napalí, he. Zastaví do auta. Hráču! Ruka, kopová. Podonej, podonej! Výborne, výborne. Ešte máme. Dobré auty tam, i. Neujmej sa, Alex, poď! Viki, tu si pýtaj nejako, však si za hráčom, Viki, jak ti má dať? Nedaj sa odpláčiť! Poďme Alex, daj Alexa. Výborná, výborná. Dobre, Mari.
Od brány to kopni. Alek zadná. Daj to na zadnú. Aj toto. No! Keď aj ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha, tak pod so mnou zarev jak lev, na celý svet nech je počuť ten rev. Keď aj ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha, tak ukáž všetky, čo je v tebe, to srdce levie nosíš v sebe. Poď! Urobo! Výborne, prihraj! Mohol dať gól, mohol byť slavný. Do prvej! To je ona. Out. Miško, výborne. Nebol vonku. Ešte aj máme, výborne. Spracuj! Poď, Marí! Alex, poď do hráča, poď! Poď, Alex. Dobre, ešte, po ňom ešte. To je ona, Alex. Dobre. Kam ideš? No, kúžel na prvý. Alex! Viki, daj si s Máriom. Choďte mu niekto! Dobre, Gori. Ešte vám čustíhneme. Salesiansku. Go. Dámy, no dobré. Nevoz to, Alex. Poď, Marí! Poď, Marí, poď! O, je to. Pekne, Marí, nevadí, dobré. Do prvej, poďme! Poď do prvej! Leko, poď, zákončí! Leko, po zemi na budúce sa snáš! Na zadnú, Eriček, poď na zadnú pôjde. Tam nie je tu Erik, je. Poďte na zadnú niekto, Leo! Poď teraz! Dobrá, poď! Dobre, nevadí. Dobre, Peči, makaj. Poďme do pojmu, každý, nájdi si ráťa. Peťo, hore, lava!
Erik hráča, preber ho hneď. No, 6 asi 6, neviem. Zakryť si! Míša. Šance. Dávaj, dávaj! A Peťi, choď! Bež! Poď, poď, Peťo, poď! Dobrá, Erik! Ješiš, čo mu dal? Nechytaj. Poď proti! Narasi! Daj mu! Poď! To je ono, dobrá akcia, poď! Škoda. Konečne dobrá akcia. Erik, nečakaj na loptu proti! Poď, Peti, makaj! Aj, Leo šlape. Medzi dvoch. Super, Miško. Hraj, hraj, ukazuj rozhodca! Ja ukazoval, však my máme. Hore hlavu, pozri sa! Mario, štartu, Mario! Pekne, poď. Daj Gorana dozadu. Dobrá, dobrá, Viki. Hlava. To je out. No, preč s tým uvanky. Ešte máme? Výborne. Poď do lopty, poď do lopty! Dobre, výborné. Out.
Alex, proti lopte vždy. Zastav si, op, náraj, náraj Alexovi. No! Keď aj ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha, tak pod so mnou zarev jak lev, na celý svet nech je počuť ten rev. Keď aj ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha, tak ukáž všetky, čo je v tebe, to srdce levie, nosíš v sebe. Ježiš Mária. Tento gól som nezachytil. Som. Daj Mária, vy si Mária! Keď aj ty si taká povaha, že nikdy nechýba ti odvaha.